Môžem ukázať pančúšky? Môže. Je to fakt fascinujúce. Počkaj, takže pozdravujem No, Maťu. tak ako sme si to nacvičili. Niky, má si pravdu, Maťa, nie je to komplikované. Simi, videl som tvoje pančúšky. Adrika, ahoj. Tomiho pozdravujem. Beatka, čau. Pozdravujem aj Evku. A pýtam sa jej, ako sa má. Nech mi potom odpovie na Facebooku. Diana, čau. Nedávaj mi tie mobilné čísla. Čo tam ešte je? Kto tam ešte je? Počkaj, vypni to. Prečo? To ešte raz. Počkaj, ne. Dávaj ešte raz. Čau, Mrázová. Si cool. A idem na hip-hop. A prosím, ona to neuvidí. Prosím. Počkaj, takže ideme, že... Kto tam? Niky, to je pre teba.